Začal by som tým, že minister vnútra Šutaj Eštok tu uviedol, že teda považoval tú diskusiu, ktorá bola v prvom čítaní, za korektnú a vecnú. Súhlasím s ním do určitej miery, pretože bola korektná a vecná, ale iba do toho momentu, dokedy nevystúpil práve minister Šutaj Eštok a vystúpil takým spôsobom, že sa na ňo nedalo reagovať. Nakoniec, kde sa vyjadroval takým spôsobom, ktorý mal ďaleko od vecnosti, korektnosti a vôbec nejakého obsahového dialógu, ktorý by sme tu očakávali v tejto situácii, keďže tu naozaj máme problém v policajnom zbore, o ktorom hovoril už dokonca aj policajný prezident, že situácia v policajnom zbore je vážna. Namiesto toho sa utiekal k rôznym osobným útokom, k rôznym tým klasickým takým tým výhovorkám, veď však Matovič, veď však Heger, veď však Odor a tak ďalej. V podstate tá stará obohratá pesnička, ktorú tu v posledných mesiacoch počúvame stále dookola, vlastne ako sme to poznali aj v minulých volebných obdobiach, že za všetko mohla vláda Ivety Radičovej, tak aj teraz môže za všetko vláda Ivety Radičovej a tých ďalších vlád, ktoré neboli smerácké vlády. Musím reagovať na niekoľko vecí, ktoré tu boli povedané. Ja sa priznám, že miestami som sa až zabával na tom, čo minister Šutaj Eštok hovoril a čo všetko sľuboval, čo všetko urobí v policajnom zbore, aké zásadné zmeny, čo všetko tam prebieha, akým spôsobom, akým tempom sa postupuje. A ja spomeniem len jednu takú drobnosť. Ja som sa naozaj zabával napríklad na tom, keď povedal, že v tých úradoch podpory alebo tých odboroch podpory, ktorých pracuje v značné množstvo policajtov, že do 2 týždňov ich vymení a že namiesto tých 500 policajtov, ktorých tam je, tak ich dá normálne, akože ich nasadí priamo na ulicu a teda do výkonu a vymení ich civilnými zamestnancami alebo teda zamestnancami verejnej správy. Akože toto sú reči rozprávkára, akože rozprávkári Grimovci takéto niečo nemajú. Boli tu rôzne takéto veci povedané, ktoré absolútne jednoducho nesplňajú ten fakt, ktorý by človek očakával, že tak príde minister vnútra a povie, tak viete čo, už som tam rok v tej funkcii, uvažoval som nad rôznymi vecami, zamýšľali sme sa, že ako niektoré veci meniť, ako ich robiť, ako ich upravovať, ako sa stavať k situácii s infraštruktúrou, s policajným zborom, s nákupom novej modernej techniky a podobné záležitosti. Namiesto toho sme počúvali len rozprávky a že on na to nepotrebuje ani zákony, ani žiadne legislatívne opatrenia, že to si on všetko zariadi vlastne sám. On to všetko vyrieši a zariadi a sľuboval to, že to tak bude. Akože bolo to minulý týždeň, čo povedal, že vymení 500 policajtov za 500 zamestnancov verejnej správy. Takže ja očakávam od pána ministra, že budúci týždeň budeme svedkami, ako 500 policajtov bude presunutých do výkonu a bude namiesto nich nasadených 500 ľudí verejnej správy. Normálne civilných zamestnancov. Ja očakávam, že budúci týždeň niekedy v stredu alebo štvrtok sa toto udeje. Ak sa toto udeje, tak ja zatlieskam a poviem, že je to frajer. Že naozaj dokázal niečo, čo tu ešte nikto nedokázal, alebo potom nech sa on ospravedlní verejne, že takto chodí, klame, vymýšľa si a zahovára. Čo sa týka aj práve, keď sa tu bavím o nejakej koncepčnosti alebo niečo podobnom, v prvom čítaní snažil som sa byť vecný, snažil som sa byť konkrétny, bavili sme sa o tom, hovorili sme o tom, že to, čo sa deje v policajnom zbore, že to nie je záležitosť 1-2 rokov a že to nie je záležitosť, ktorá by bola nová, ale že to je dlhodobá záležitosť, ktorej sa treba venovať. A na to by sme potrebovali nejaký koncepčný, systémový prístup, na základe ktorého si budeme vedieť stanoviť aj nejaké ciele. Nejaké krátkodobé, strednodobé, dlhodobé. A nie len to, čo sa týka policajného zboru a čo sa týka výsluhových dôchodkov alebo čo sa týka ich platového hodnotenia, ale aj takisto, čo sa týka investícií do infraštruktúry, do modernizácie a podobných záležitostí. Ale namiesto toho, aby sme videli nejaký systémový alebo koncepčný prístup, tak sa dozvedáme veci typu, že sa ide nakupovať hasičská technika za nejakých 46 miliónov od firmy, čo je v podstate schránková firma, ktorá sa zaoberá, ja už ani neviem, čím pílením dreva a pečením koláčov alebo čímkoľvek. A odrazu počas toho, ako sa prihlási do tendra, tak odrazu vie robiť aj hasičské vozidla. Akože to je výsmech. Plus, samozrejme, teraz vychádzajú aj nové informácie návonok, ako napríklad to, že to celé vychádza na nejakých 38 miliónov a že tam alebo koľko a že tam sa
je podozrenie, že tam bude niekoľko miliónová vata. Nič nové proste. Zase sa vraciame do minulosti, zase je tu malá prihrávka domov, klasika, proste, ktorú sme zažívali. Ale keby to bol, že jednorázový prípad, tak OK, poďme sa baviť, že dobre, je tu úvo, je tu polícia, ktorá tvrdí, že to ide vyšetrovať. No ja som zvedavý, akým spôsobom bude polícia vyšetrovať takéto podozrenia, keď minister Šutaj, ktorý keď prišiel do funkcie, jediné, čo ho zaujímalo, jediné, čo urobil, bolo rozbiť NAKU a vyhodiť odtiaľ policajtov, ktorí vyšetrovali tie najhoršie korupčné trestné činy, tú organizovanú zločinnosť a podobné záležitosti. Títo ľudia, ako vychádza dnes najavo, boli pravdepodobne protizákonne vyhodení z tej NAKY a už dnes sa nemajú kam vrátiť, pretože NAKA neexistuje, bola rozpustená. A dokonca sa dozvedáme, že to je podozrenie, že aj tie odposluchy, ktoré boli na nich použité, tak boli použité nezákonne. Takže všetky tie odposluchy, ktoré boli strihané, ktoré boli zneužívané v tom predvolebnom boji, tak boli zneužívané vyslovene účelovo a nastrihané účelovo a teraz sa potvrdzuje, že to tak je. A čo je výsledkom toho? Výsledkom toho je, že vyšetrovatelia, ktorí vyšetrovali tieto trestné činy, tak tí boli vyhodení. A čo sa deje? Samozrejme, že v policajnom zbore to má svoj efekt. Jasné, to je normálne. Tak ste vo firme, robíte nejaké úkony a za tie úkony jednoducho, keď ich plníte alebo niečo podobné a za to vyhodia, tak sa asi nastavíte ináč. A to isté je aj v policajnom zbore. Ja si neviem predstaviť, že teraz úbok, alebo ja neviem, ktorýkoľvek útvar, bude teraz vyšetrovať ministra vnútra Šutaja Eštoka, ktorý vyhodil polku NAKY a potom ju zrušil, že dojdu k záveru, že aha, asi tu fakt bol porušený zákon a že celé to je nejaké pofiderné a divné. Čiže sme znova tam, kde sme nechceli byť. Vraciame sa späť. Potom sú tu aj ďalšie také pofiderné záležitosti typu, už teraz sa to črtá a ja na to veľmi rád upozorním, je tu nový tender na nákup oblečenia pre policajtov a hasičov v hodnote skoro 22 miliónov, 21 miliónov 700 000 alebo nejaká takáto suma, ktorá bola vyhlásená s tým, že veľmi krátko bude prebiehať ten tender, bola vyhlásená teraz prednedávnom a ukončený má byť tento tender 11. novembra. S tou špecifikáciou, že samozrejme sa má jednať o Gore-Texové oblečenie a podobné záležitosti. Keď si človek spraví ako laik malý prieskum trhu, tak zistí, že z hodou okolností, úplnou náhodou, ja neviem, čím to je Božia prozreteľnosť pravdepodobne, na to pasuje iba jedna jediná firma na Slovensku, ktorá má sídlo na východe. A ja sa tu stavím. A ja, ako hovorí minister, že položí hlavu náklad. Ja položím hlavu náklad za to, že to získa táto jedna firma. Tak to bude. Tak ako tu máme s hasičskými vozidlami, tak to bude aj s oblečením a takto tu budeme zažívať každú chvíľu nové a nové výberové konania, nové a nové tendre, ktoré budú takto vyzerať. Namiesto toho, aby sa venoval naozaj polícii, namiesto toho, aby ju takýmto spôsobom rozvracal, ako vidíme, a vyhováral sa samozrejme na predošlé vlády, tak príde s jednorázovou nejakou záležitosťou typu, že 5 000 eurová odmena. 5 000 eurová odmena, ktorá tento rok bude stať asi 50 miliónov a každý rok bude stať 100 miliónov eur. Lenže na ako dlho je plánovaná táto odmena, respektíve tento príspevok 5 000 eurový pre tých policajtov, tí, ktorí noví prídu, alebo tí, ktorí majú už 20 rokov odslužené, aby to nezabalili, tak má to platiť 3 roky. Táto vláda tu má byť ešte 3 roky. To znamená, aké je toto koncepčné riešenie? Aké je toto systémové riešenie? Toto je riešenie na 3 roky. A zaberie alebo nezaberie? Ja som presvedčený, že nezaberie. Bodaj by som sa mýlil, lebo toto nejde o nejaký politický boj, alebo čo. Tuto sa bavíme o bezpečnosti Slovenskej republiky. O tom, či naozaj budeme mať dostatok policajtov, ktorí budú tu chrániť náš majetok, našu bezpečnosť, alebo nebudeme mať. Ale ja začínam silne pochybovať, keďže policajti veľmi dobre vidia, že roky fungujú v tom istom systéme, že sa nič nemení, že problémy, ktoré tam majú, sa len kopia, že sa neriešia. Že vždy, keď príde nejakému posunu, je to vždy, že krok dopredu a 2 kroky späť. A toto je také riešenie, ktoré vám neprináša žiadny
nejaký stály benefit a nič podobné. Je to jednorázová nejaká odmena alebo jednorázový príspevok, ktorý keď si rozrátate ako nový policajt na 5 rokov, zistíte, že dostanete 60 eur. Čo ale urobil ďalšie, je prosím vás pekne, že vedel, že nemá akým spôsobom valorizovať platy príslušníkov policajného zboru, tak nejakým spôsobom sa mu podarilo vyškrapkať, že každý policajt dostane o 100 eur vyšší plat. V hrubom, prosím pekne. V hrubom. 100 eur v hrubom je koľko? 60 v čistom? 60 eur v čistom? Dnes som zachytil začiatok tej tlačovky o konsolidácii, ktorá samozrejme žiadnou konsolidáciou nie je, lebo nikde sa nešetrí. Systém bude, že sa bude všetko zdrážovať. Takže pri navýšení 23% DPH budete mať 60 eur vyšší plat. To ste už v mínuse. To ste už v mínuse a keď zarátate ten 5000 eurový príspevok, tak v podstate nezarobíte nič viac. A keď si to vyrátate, že máte valorizáciu dôchodkovú 14 alebo 14,5% a majú vám pridať na plate toľko, koľko vám zožerie to zdražovanie, tak ako prepáčte. S tými podmienkami, v ktorých ste, tak určite sa nedostanete nikam ďalej. Jednoducho to nevyrieši vôbec, ale že vôbec nič. Ak by ste očakávali od ministra, že by prišiel a povedal, dobre, počúvajte ma, toto je teraz takéto riešenie, ja určite prídem s nejakým koncepčným riešením, tak sú to zase len rozprávky. Za ten rok, čo tam je, sme ešte nepočuli, aby prišiel s nejakým konkrétnym riešením, ktoré by malo koncepčný charakter. Nie je žiadny pracovný tím, nie sú tam ľudia na tom ministerstve, ani na tom policajnom zbore, ktorí by nejakým spôsobom pracovali na nejakej koncepcii, ktorá by nejakým spôsobom riešila túto situáciu. Veď my novelizujeme zákon 73 o policajnom zbore, ZVS, SISKE a podobne, len kvôli tomuto. Viete o tom, že by sa náhodou pracovalo na ministerstve vnútra na nejakej koncepčnejšej novele 73? Alebo na iných zákonoch? Nikto o ničom nevie, lebo nikto tam nič takéto nerobí. Čo je ďalšie, je, že dnes ráno sme mali mať diskusiu o bezpečnostnej situácii v Slovenskej republike. Bytostne sa to týka samozrejme aj fungovania polície, policajného zboru, ale samozrejme aj iných zložiek. Ale to ústrednou postavou a to ústrednou úlohou, ktorá v tomto je a ktorú zohráva, je ministerstvo vnútra. My sa už niekoľko mesiacov márne, ale naozaj márne, snažíme s ministrom vnútra viesť diskusiu na tieto témy. Aká je situácia v policajnom zbore? Čo bude znakov? Ako prebieha jedno vyšetrovanie, druhé vyšetrovanie? Máme tu rôzne fámy, ktoré sa šíria. Minister vysvetlí. Minister nevysvetlí. Minister nepríde. Alebo sa neotvorí výbor. Alebo sa neotvorí schôdza, tak ako dnes ráno. Napriek tomu, že bolo to pekné, ako pred zhruba 1,5 týždňom hovoril minister Šutaj Eštok, že on chce a on bude trvať na tom, aby sa schôdza k bezpečnostnej situácii na Slovensku otvorila. Pretože sa chce o nej baviť. Dnes ráno 8:30 sme boli svedkami, ako to dopadlo. Presne takto sa stavia minister vnútra k celej situácii na Slovensku, k bezpečnostnej situácii a tak ďalej. On len uniká. Len uniká od týchto nepríjemných diskusí a keď príde na lámanie chleba, tak to je ten Matovič, ten Heger, ten Odor, tí progresívci a Saska, aj vy ste všetci spoluvinní, všetci ste urobili všetko zle, len on to robí dobre. Len ja som ešte nepočul, ako dobre. Ja som ešte nepočul, čo konkrétne urobil. Lebo ja som si zapisoval, že v tom jeho vystúpení, na ktorý sme nemohli reagovať, že čo všetko urobil. No a ja tu mám, že urobil to, že dá príspevok 5000 eur, že zvýšil plat 100 eur a že dá príspevok na bývanie 200 eur. Za rok. Hej. A toto rozprával asi 30 minút. A o tomto, akože je perfektný. Hej, rozprávkový, proste absolútne vie narozprávať hoci čo, ale fakty utekajú. Fakty utekajú. A tie fakty budú vidieť hneď v októbri. Mne sa najviac páčilo, ako tvrdil, že žiadne nejaké väčšia odchodovosť z policajného zboru nehrozí, že ja si vymýšľam. Hej. Pritom
najlepšie je, že dokonca tie čísla, ktoré boli, tak hovorili aj niektorí policajti, dokonca sa niektorí policajti tak na tom proteste v tom duchu vyjadrovali aj do kamier televíznych, keď hovorili práve o situácii v policajnom zbore, keď mu rozdávali tú petíciu. Tak aj oni sú hoaxeri. Všetci sme hoaxeri. Ale on povie, že on má jasné čísla, on presne vie, že v októbri po tejto valorizácii odíde 130 policajtov. Nie viac. 130. Ja samozrejme teraz neviem presne, koľko ich odíde, ale ja silne pochybujem, že to bude číslo 130. Pri valorizácii 14% dôchodku. Alebo výsluhového dôchodku. Takže keď sme sa chceli baviť o tom, že čo urobil minister vnútra pre tú políciu, ja toto stále nevidím. Lebo pri svojom vystúpení zopakoval to isté, čo je v tomto novele zákona, nič viac. A potom povedal, že ten rozbil, tento rozbil, ten urobil zle, ten tam urobil zle a tak ďalej. Viem veľmi dobre, že tie reakcie aj v policajnom zbore sú naozaj negatívne. Sú negatívne na tento balíček opatrení, vôbec to nikoho nenadchlo. Každý policajt si vie jednoducho zrátať, ako to dopadne, aké mám z toho benefity a aké negatíva mu z toho budú vyplývať. Takže ja si veľmi rád počkám na ten október, nedaj Bože na ten november, aby sme si to vedeli porovnať, či to bude väčšie alebo menšie číslo. Či to bude číslo 130, alebo to bude oveľa väčšie číslo. Môj názor. Ja som presvedčený, že to bude oveľa väčšie číslo. Ďalšiu vec, ktorú ale treba takisto vytknúť ministrovi vnútra Šutajovi Eštokovi, je, že svojimi činmi, samozrejme v spolupráci v rámci koalície, oslabuje odolnosť a bezpečnosť Slovenskej republiky. Nie len tým, že takýmto spôsobom sa tu rozpadla NAKA a elitné útvary vyšetrujúce, že tu naháňame dokonca aj Lix-komando, lebo majú také vozidlá onaké, lebo to je do toľko tón, alebo do toľko tón to pancierovanie. Pritom ako keby nevedel, že odkedy je pancierovanie vojenské a odkedy je policajné, že sa tu bavíme do kilogramov 4500. Ale to je jedno, to by mal, myslím si, že každý vedieť, keď to viem aj ja, tak by to mal vedieť aj minister. Ale čo sa mu ešte podarilo aj za spolupráce tejto vládnej koalície, je, že absolútne oslabujú odolnosť inštitúcií Slovenskej republiky. V jednoduchom kontexte, keď si zoberieme práve to, že máme tu ešte predošlé správy, či už SIS-ky alebo iných spravodajských služieb, ktoré jasne upozorňovali na hrozby z východu, ktoré jasne upozorňovali, že sa nachádzame v hybridnej vojne, že tie hybridné hrozby tu budú prichádzať, že s nimi budeme konfrontovaní, že budú takto testovať našu odolnosť, naše inštitúcie, že to budú rôzne formy, hybridné formy, ktorými budeme svedkami. No a boli sme svedkami na začiatku školského roka. Boli to školy, ale boli to aj kostoly, boli to aj nejaké iné inštitúcie, vyhrážali sa dokonca Národnej rade, že sem padne lietadlo, alebo, ja neviem, dokonca hlavnej stanici v Trnave a kade komu. A tieto vyhrážky postupne prichádzajú. Samozrejme, že trvalo chvíľu, kým sa s tým vysporiadali, že čo vlastne je a o čo vlastne ide, čo za tým je a tak ďalej. My sme mali k tomu mimoriadny branno-bezpečnostný výbor, kde sme sa tejto téme venovali, kde sme podľa zverejnených informácií konečne dospeli k tomu, že sa tu jedná naozaj o hybridné hrozby a že tu ide o kyberútok. A viete, čo je najkomickejšie? Úplne, že deň predtým štátna tajomníčka ministerstva vnútra mala tlačovú konferenciu k bezpečnosti na školách, to bolo 31. augusta, kde garantovala, že bezpečnosť je zaručená, že sa nič nemôže stať, že dokonca máme zabezpečenú aj kybernetickú bezpečnosť a dokonca aj ochranu proti kyberšikane. To nebudem hovoriť o tom, že sme mali prednedávnom na branno-bezpečnostnom výbore generálneho prokurátora, o ktorým som diskusiu o kyberšikane mal, že ako ťažko sa identifikuje, ako ťažko sa s ňou bojuje, ako ťažko sa zhmotňuje právne, ale nevadí. Štátna tajomníčka Kurilovská povedala, že aj to máme poriešené. A takisto aj kyberšikanu, ale okrem teda aj kybernetickú bezpečnosť, čo prišlo obyčajné e-maily,
ktoré boli potom zadefinované ako kybernetická hrozba. Však vďaka Bohu, že to je len kybernetická hrozba. Ale je to hrozba, ktorá prichádza z východu. Niekto možno aj pozná tie false flag operations, alebo teda operácie pod falošnou vlajkou. Videli sme takú asi pred 5 alebo 6 rokmi na Ukrajine v Užhorode, kedy bolo jedno maďarské kultúrne centrum napadnuté vraj ukrajinskými nacionalistami a fašistami a potom vysvetlo, že to bola ruská operácia. Máme krajiny, ktoré zažívali takisto podobné scenáre teraz, čo sa týka tých vyhrážok voči školám, či to bola Česká republika. Ale takisto tieto vyhrážky prišli aj do Litvy, Lotyšska a Estónska. A my sa tu bavíme o tom, že je tu nejaký chlapík, ktorý hovorí, že z Dnipropetrovska. Dnipropetrovsk prestal existovať v roku 2016, dnes sa už volá len Dnipro. Že mu ukradli mobil za 200 eur a že chce za to peniaze späť. A že je za to nahnevaný. Hej. Tak ja neviem, či aj v Estónsku mu ukradli mobil, aj v Lotyšsku, aj v Litve a všade sa mu stáva to isté. Je zaujímavé, že pobaltské krajiny celkom jasne identifikovali, teda bola tá atribúcia, jasne identifikovali, že odkiaľ ten útok prichádza a že tá najväčšia pravdepodobnosť je Ruská federácia. Takisto, alebo v podobnom duchu sa vyjadrila aj Česká republika. U nás? My to nevieme identifikovať, my to nevieme povedať, my sa bojíme takéto niečo povedať. A nevie to nikto tuto vysvetliť. Nikto sa nevie k tomu postaviť. A z jednoduchého dôvodu. Mali sme a budovali sme, snažili sme sa budovať odolnosť inštitúcií tým, že sme vytvárali aj tzv. Jednotky strategickej komunikácie a rôzne jednotky, ktoré mali akože bojovať s hybridnými hrozbami. Dokonca aj pri Bezpečnostnej rade vznikol taký útvar na boj s hybridnými hrozbami. Dokonca je to pár mesiacov dozadu, čo aj ministerstvo obrany napísalo celkom zaujímavý dokument, taký draft o hybridných hrozbách, kde takisto identifikujú tieto hrozby a že je potrebné sa im venovať. Všetko sme to rozprášili. Všetky tieto jednotky, všetci ľudia, ktorí sa tomu venovali dlhoročne, boli vyhodení. A ja sa pýtam, kto to bude vysvetľovať. Kto bude vedieť, vysvetliť, čo sa deje, ako sa deje a tak ďalej. Každý si tu hovorí, čo chce, ako chce. A pretvára tú realitu podľa svojho obrazu. A ja sa chcem opýtať ministra vnútra, akým spôsobom on chce bojovať práve aj s takýmito hrozbami. Akým spôsobom chce bojovať s hybridnými hrozbami, keď rozprášil takto políciu. Keď tí ľudia, ktorí sa tam tomu venovali, tak už tam nie sú. Toto je budovanie odolnosti a budovanie bezpečnosti Slovenskej republiky. A to som sa ešte nedostal ani k novele trestného zákona, dámy a páni. To je niečo na pováženie, pretože už keď sám policajný prezident Solák povie, že môže sa stať, že v tejto situácii, vyostrenej situácii, ktorú tu máme, že môžu niektoré policajné hliadky meškať na miesto činu, ak to bude nejaký že menej závažný trestný čin, pretože máme tento personálny problém. A ja sa pýtam, keď bude týchto problémov viac, ako sme to videli teraz práve pri tých bombových útokoch, a bude tých aktivít a rôznych hrozieb oveľa viac, ako to budú prioritizovať? Keď tu hrozí, že budú musieť spájať oddelenia, že budú musieť lepiť hliadky, častokrát sa stáva, to je holý fakt, to už dlhodobo trvá, že máte hliadku, ktorú tvoria, že dvaja mladí policajti, alebo dokonca niekedy dve mladé policajtky. Akým spôsobom chce túto situáciu riešiť? Dokonca policajný prezident tvrdil, alebo sa niekde vyjadril v médiách, že sa môže stať, že ak nastane ten najhorší scenár, ktorý môže nastať, ak sa neujme tento balíček, takže bude musieť byť nasadená armáda, stále používa sa armáda, pritom armáda bola už zrušená, máme ozbrojené síly, pretože sme si ju tak zdecimovali za tie roky podvyživovania ozbrojených síl Slovenskej republiky. Armáda spĺňa určité atribúty a určité počty. My tie počty nemáme, sú to ozbrojené sily, prosím, naučte sa to. Takže ozbrojené sily budú musieť hliadkovať s policajtami. To je riešenie? To mi pripomína, ja neviem, možno v Latinskej Amerike máte takéto situácie, máte to úplne bežné, ja neviem, v Salvadore, v Mexiku a podobne. Tam ideme?
Toto je cieľ? Takto sa z toho chceme vyhrabať? Že budeme musieť nasadzovať ozbrojené sily, aby pomáhali polícii udržiavať poriadok na našich uliciach? Pretože tá novela trestného zákona, ktorá bola prijatá, má priamo dopad na zvyšovanie kriminality na Slovensku. Keď sme sa o tom bavili pred niekoľkými týždňami, tak sa vládna koalícia oháňala, my nemáme ešte žiadne štatistiky, toto sú všetko len reči. To si len vymysleli tie reťazce a ľudia to tak hovoria, ale my nemáme ešte žiadne štatistiky. No, od 6. augusta, myslím, platí táto novela, tak myslím si, že za ten mesiac a niečo by nejaký ten ukazovateľ sa už mal vedieť vyrátať. A ja som presvedčený, že už sú. A vieme veľmi dobre a vieme od policajtov, že to rastie a enormne to rastie. Že tí chalani to nestíhajú. Nestíhajú chodiť všade. A keď niekam prídu, kde tu sa nebavím o nejakých bežných potravinách a plnom košíku potravín. Tu sa bavím o ľuďoch, ktorí naozaj chodia do obchodov, kde kradnú luxusnejšie oblečenie, elektroniku alebo niečo podobné. Tak sa im smejú. Pretože viete, aká je bloková pokuta na mieste pre takýchto ľudí, ktorí ukradnú do 700 eur? 33 eur. 33 eur na mieste. Tí ľudia sa smejú. A keď aj zoberú a predvedú na policajnú stanicu, tak sa smejú, pretože vedia, že sa im nič nestane. Za chvíľu ich pustia a keďže nemáte recidivu, tak to idú urobiť znova. Alebo to idú tak, že idú z jedného obchodu do druhého. Úplne v pohode. Tí policajti sa môžu zblázniť. Čiže tu by bolo možno potrebné sa pozrieť práve na štatistiku priestupkov, pretože to už spadá do priestupkov a nie do kriminality. Že okoľko nám vstúpajú priestupky. A teraz ďalšia vec, my aj nevieme dobre evidovať. Tá priestupková evidencia u nás krýva. Takže toto bude zase ďalší priestor manipulovať presne aj to, že to sú nejaké priestupky, my nevieme presne zadeliť, aké sú to, do ktorej kategórie spadajú a či to bol bicykel, alebo či to bolo ja neviem čo, že nezaplatil výživné, alebo ja neviem niečo podobné. Čiže toto bude presne to, že kde sa bude zahmlievať. Ale viete, tak či tak, časom na to tí ľudia budú doplácať. Časom aj vaši voliči budú vnímať a chápať. Tí ľudia, hlavne, ktorí nemajú veľa peňazí a má auto za 2000 eur, alebo ja neviem, proste bicykel za 300 eur, že keď sa im budú robiť takéto veci, že im budú proste vykrádať autá, že im budú kradnúť bicykle, že im budú vykrádať pivnice, alebo podobné takáto kriminalita, dnes už priestupky, tak tých ľudí to bude štvať. Tých ľudí to bude štvať a uvidíte, že ťažko sa vám to bude potom prekrývať šimečkom, mimovládkami a niečím podobným. Jednoducho, pokiaľ ľudia budú na vlastnej koži pociťovať, že sa im zhoršuje bezpečnostná situácia, tak budú hľadať vinníka. A budú ťažko hľadať vinníka niekde v opozičných hlaviciach. Vy na to samozrejme budete upozorňovať, budete celý čas sa snažiť ukazovať, že lebo za to môže Ódor, lebo progresívci, lebo 46 záchodov. Ale toto nebude platiť večne. A to isté sa týka podľa mňa aj konsolidácie a vašich 23% DPH. Takže ja som zvedavý na reakciu ministra a dúfam, že bude reagovať tak, že bude aj možnosť, aby sme aj my v opozícii mali na ňo možnosť reagovať a nie, že to na konci tu príde, zase nám tu vykydá špínu na hlavy a povie, že takto a vy ste za to všetko zodpovední. Ďakujem.